feeling like this. I'm so tired of trying to fight this. I'm asleep and all I dream of is waking to you. Tell me that you are listening. Your touch is what I listen. And the more I hurt, I realize I'm so losing you. Call the clouds. I'll never wake up without it. Overdone.
chcel by si niečo odkázať, čo je zobečka? Nech dajú veľa peňazí. Dnesko, kde si? Môže sa Jasné. Ešte mi to ze... No, ale to si toto zeberá. Môžem? Áno. Neviem, ale není môj foťák, keď ti nič nedám na kľúč.
Kolávať. Ty nebo zbo zbudy, dobre. Pobe. Vypsa, lebo že ľudia stoja, ne? Ale stoja, čo? Však ja som stál tiež celý život. Hoďte, fotil Milo. No ešte. Sila sa stráca. A keď si jezdil on práh,